Z blata do kaluže audiopoviedka. 11. časť. Zlá správa. Predseda družstva celý deň netrpezlivo čakal na telefonát krajského hygienika. Čas si trávil pitím kávy a potľapkávaním sekretárky po zadku. Bol už takmer fajront, keď konečne zazvonil telefón. Pán predseda, žiaľ nepoteším vás. Vaša krava sa nakazila slintačkou krývačkou. Musíte pristúpiť ku karanténnym opatreniam, povedal mu hygienik. Adoriti, zahrešil predseda a poškrabal sa na hlave. Vedel, že odteraz ich čaká peklo. Posielam k vám ľudí, ktorí vám pomôžu s karanténou, povedal hygienik. Ďakujem vám za správu, zvolám výbor a začneme s provizornou karanténou, odvetil predseda a dal sa do práce. Vedel, ako postupovať. Mal s tým svoje skúsenosti. Na družstve v susednom okrese, kde sa pred 30 rokmi objavila slintačka, pracoval jeho bratranec. Poznal celú sériu opatrení a tak s nimi začal. Zvolal narýchlo schôdzu, kde všetkým zamestnancom oznámil, že sa u nich vyskytlo nebezpečné ochorenie zvierat a že družstvo je teraz v karanténe. Keď sa to Jara dozvedela, takmer skolabovala. Veľmi dobre si pamätala, čo sa stalo v 73. na družstve v susednom okrese. Mali s nimi družbu a vtedy to veľmi ťažko niesla. Museli tam v tom čase utratiť všetok dobytok. Jara mala z toho dlhé roky hrôzu. Ako milovničku zvierat ju to nesmierne zasiahlo. Napriek tomu, že to už bolo takmer 30 rokov, stále si to pamätala. Čo pre nás znamená tá karanténa? Ozvala sa Jara. Počkáme na pokyny od ľudí z okresu, dovtedy nikto z Kravína neopustí družstvo, prikázal im predseda. Ale ja musím do škôlky po vnuka, prihlásila sa stará krmička Zuza. Mňa to nezaujíma, povedal som, že tu zostanete, tak nech ide pre neho tvoj starý, zvýšil predseda hlas. Nemôžeš nás tu držať na silu, bránila sa Zuza. Môžem a budem, skríkol predseda nahnevane. Nevedel, kam skôr skočiť a stará ho otravovala malichernosťami. Zdena pozrela na Jaru a v jej očiach sa zračil strach. Vedľa predsedu stál jej frajer Fero. Odišla nenápadne k nemu a spýtala sa ho. Je to veľmi zlé, Ferko? Je to oveľa horšie, než si dokážeš predstaviť, zašepkal Fero. Boh nás opatruj, zašepkala Zdena. Ten nám nepomôže, musíme si pomôcť sami, vyriekol predseda tvrdo a začal vydávať pokyny. Vjazd i výjazd družstva uzavreli rampou. Pri vchode zriadili provizórny dezinfekčný brod, do ktorého naliali hydroxid sodný a formaldehyd. Každé auto či traktor, ktoré sa pohne dnu či von, musí odteraz prejsť dezinfekciou gúm. Takisto si všetci ľudia budú musieť pred vstupom do Kravína vydezinfikovať obuv v dezinfekčnom korite. Pri vstupe do družstva postavili stráž. Bol to zamestnanec družstva, ktorý nepúšťal nikoho dnu ani von. Predseda ihneď zavolal zverolekára, ktorý spolu s Jožom začal kontrolovať kravy. Každá jedna, ktorá vykazovala známky choroby, bola označená a prevedená do starej maštale. Pri prechode z maštale do maštale si museli aj títo dvaja vydezinfikovať obuv. Jožo síce hromžil, ale musel dodržiavať pravidlá. Zdena stála ako obarená, keď videla, koľko kráv z ich maštale je chorých. Čo s nimi bude? Vyliečia ich? Pozrela smutne na Jaru. Tá mala 100 chutí povedať jej niečo štiplavé, ale zahryzla si do jazyka. Nechcela si svoj hnev vybiť na mladej naivnej kolegyni. Zhlboka sa nadýchla a odvetila. Zabijú ich všetky do jednej, povedala sucho. Ale to predsa nemôžu, veď sú ešte mladé, skríkla zrozene Zdena. Môžu a urobia to, inak sa nakazia úplne všetky kravy, vychrstla Jara. Chúďatka malé, zakvírila Zdena. Schop sa, bude to ešte oveľa horšie, strašila ju Jara. Čo môže byť ešte horšie? Nechápala Zdena. Jara jej to chcela povedať, ale videla, že má dosť, tak si to radšej nechala pre seba. Nevypytuj sa stále dookola a poďme radšej krmiť, zrúkla Jara a pohla sa preč. Zdena ju poslušne nasledovala. Kým prišli ľudia z hygieny, družstvo zostalo provizorne uzavreté. Ďakujem vám za pozornosť, majte sa pekne, do počutia, čaute.